Stojíme uprostred Londýna v slávnom Hyde Parku, kde bude už o niekoľko hodín práve v tomto jazere prebiehať plavecká časť triatlonových pretekov, kde bude mať svoje zastúpenie aj Slovensko prostredníctvom Richarda Vargu. A tam, kde ráno nebolo takmer ani nohy, sa už o niekoľko desiatok minút nedalo pohnúť. 10 000 ľudí okolo celej trate vytvorili v Londýne atmosféru, aká nemá v svetovom triatlone obdobu. V Hamburgu je podobne veľa ľudí, ale tu na ľudia naozaj tak pozbudzovali, že to som ešte nevidel asi vôbec nikde, asi 200-300 tisíc ľudí, ktorí každý reval na toho svojho, takže to vytváralo neskutočnú atmosféru a určite táto olympiáda sa zapísala ku mne jedným topov k životu. A nezabúdajme na Slovákov, tí všetkých hravo schovali do vrecka. Na mieste bol totiž 42-členný fanklub Richarda Vargu. Když sa kvalifikoval na olympiádu, tak už to bolo iba veľmi príjemné. Urobiť to, že osloviť jednu cestovku a dať dokopy ľudí, aby sme mohli vycestovať sem, aby sme mohli podporiť. Niečo neskutočné, keď vás čaká tvoji kamaráti, ktorých poznám vlastne od narodenia, si my trénujeme, trávime každý deň čas a tak určite je to naozaj ich tu vidieť, je niečo neskutočné a som rád, že prvá olympiáda bola v Londýne, že oni mohli sem dojsť a že to nebolo niekde v Austrálii alebo v Číne, že to by bolo oveľa ťažšie a takú dlhú vlastne trasu merali až sem, takže som veľmi spokojný. A show, ktorú predviedli, ako už tradične, absolútne ohromila všetkých naokolo. My sme už zvyknutí, už sme neraz skandovali, podbudovali Ríša, takže boli sme veľmi dobre zohratí. Trošku sme to prepálili na začiatku, 3 hodiny pred podujatím začať kričať, nie je úplne najlepší liek, odišli nám hlasivky, ale vydržali sme, stalo to za to. To sú moji kamaráti a oni sú takíto proste a keď sme niekde v krčme alebo vždycky sa zabávame naplno a to sú ľudia, ktorými žijem a takže asi takto to vyzerá nejako. Po premiérovej olympiáde tá zábava naplno určite chýbať nemôže a snáď aj nejaké prekvapenie od fanklubu. Od nás, no tak teraz bol na rukách, dúfam, že bude stať čo najdlhšie dneska na nohách a že si to užije. Má po olympiáde v podstate a teraz je tu už iba na to, aby si tu užíval, užil si atmosféru